Ahojte, moje meno je Michal Strelecký a pracujem ako horský záchranár v oblastnom stredisku Vysoké Tatry a v dnešnom dieli si niečo povieme o aplikácii horskej záchrannej služby, o jej výhodách a prečo ju treba mať a akým spôsobom uľahčuje záchranu v horách. Aplikácia ponúka viacero výhod a funkcií a tou hlavnou a najzákladnejšou je privolanie si pomoci pomocou jedného kliku, prostredníctvom ktorého sa dovoláte na operačné stredisko tesného volania horskej záchrannej služby a spojí vás to s operátorom. Zároveň budú automaticky spustené lokalizačné služby, čo nám umožní znova zefektívniť priebeh záchrannej akcie. Novinkovou aplikáciou od roku 2026 je aj SMS spojenie s operačným strediskom tiesňového volania. V prípade, že je vonku slabý signál alebo nemôžete hovoriť, viete pomocou pár kliknutí klasifikovať typ incidentu a druh zranenia. Ďalšou užitočnou funkciou je elektronická kniha Vychádzok a túr, kde si viete vybrať oblasť a zároveň naplánovať štart a cieľ túry a jej predbežné trvanie. Po návrate z túry, keď sa v danej aplikácii neodhlasíte, tak nás to zalarmuje a vieme vás telefonicky kontaktovať, prípadne vyraziť vám naproti na pomoc. Veľmi užitočnou funkciou je aj strážny aniel, čo je potrebné si v aplikácii aktivovať. Aktivujete si tam aj trvanie strážneho aniela a bude to sledovať vašu polohu počas dňa, iba v trvaní, v akom to tam vy nastavíte. Okrem týchto dôležitých funkcií vás aplikácia vie aj naviesť k najbližším ošetrovniam horskej záchrannej služby a ako aj k miestam, kde sa nachádzajú defibrilátory AED. Pre ďalšou návštevou hôr si aplikáciu určite nezabudnite stiahnuť a takisto si ju vyskúšajte. No a potom, keď sa už na ostrov vyberiete do hôr a na túru, tak hlavne buďte opatrní.